Vítam tu trénera Prešova. Ako hodnotíte tento zápas, ktorý ste teraz hrali? Bol to prvý zápas na majstrovstvách Slovenska 2013. Tak zápas sme začali dobre, dodržávali sme stanovenú taktiku. Prvý polčas sme prakticky supera nepustili do nejakého vážnejšieho, aj keď bol top favorit aj tohto turnaja. Nepustili sme ho do nejakého vážneho trháku. V druhom polčase bola situácia trošku iná, pretože sme nevyužili strašne veľa vyložených. Mali sme tam niekoľko prešľapov zo šestky, kedy sme dali gól a neuznaný kvôli tomu, že bol prešľap. Ďalej naskoky z krídla nám nevyšli, následne boli rýchle protiútoky, ktoré oni zakončovali a to myslím, že rozhodlo dnešný zápas. Čiže kľúčové momenty, keď tak v krátkosti zhrniete? Kľúčové momenty bolo nevyužité šance z našej strany. Dobre. Čo poviete na usporiadateľské mesto, ktoré prvýkrát vlastne vstúpava usporiadúva tieto majstrovstvá Slovenska? Páči sa vám tu? Tak my tu nie sme prvýkrát, pretože my sa dosť pravidelne zúčastňujeme aj mini handball cupu, ktorý organizuje mesto Stupava, čiže my sme neišli do nejakého neznámeho prostredia a vieme, že tu je kvalita, ktorá sa každý rok potvrdzuje a myslím si, že tieto majstrovstvá už tým prvým dňom celkovou organizáciou, ktorú sme doposiaľ zistili, tak si myslím, že prečí to, alebo potvrdzuje toto, na čo sme boli zvyknutí. Super. A ešte jedna otázka, aké vidíte plusy vášho tímu a čo hovoríte na výkon supera? Plusy môjho tímu alebo nášho tímu sú v tom, že tie dievčatá urobili strašne veľký pokrok a myslím si, že tieto majstrovstvá si budú užívať, aj keď nám nevyšiel vstup do tohto turnaja, ale verím im a budem im veriť až do konca turnaja, nech to už skončí ako chce, pretože nie je lepšieho kolektívu, ako je ten môj samozrejme. A čo sa týka supera, super patrí medzi top favoritov, ktorého síce poznáme, ale si myslím, že ukázal kvalitu už v našom zápase a si myslím, že bude bojovať určite o medailovej pozícii. Ďakujem vám za rozhovor. Takže máme tu hráčky Tatrana Prešov. Ako sa vám hodnotí zápas? Bol to prvý zápas, bol to ťažký, náročný vstup, boli ste nervózne? No tak nervózne sme trochu boli, ale poznáme tohto supera, čiže zvládali sme to celkom s prehľadom. Prvý polčas sa nám popravde daril, bol to vyrovnaný zápas a druhý polčas už nejak sily odišli a super bol vážne lepší a nepremieniali sme šance, zatiaľ čo oni áno a tak to je. No určite sme sa veľmi ponáhľali v druhom polčase, sme mohli premieniať viac šanci a proste prvý polčas bol oveľa lepší a neviem. Aké máte ciele v tomto turnaji a v čom spočíva sila vášho tímu? Tak sila nášho tímu spočíva v tom, že máme veľmi dobrý kolektív, veľmi dobre si rozumieme a či na polbovke, či v reále. No a čo chceme dosiahnuť? Samozrejme najlepšie výsledky chceme prekvapiť, samozrejme, pretože už to, že sme sa tu dostali, niečo znamená a chceme ukázať, že niečo dokážeme. Ja si myslím, že proste my sme veľmi zahraný tím, už sme spolu dosť dlho a myslím, že tie ďalšie zápasy vyhráme určite. Otázka na vás, keďže vieme, že muži Tatrana Prešov sú elita na Slovensku, nemajú u vás doma tiež rovnaké nároky na vás? No tak my s mužmi veľmi nekomunikujeme a neviem, jak to je s tými, ako tak, no. Ja neviem. Dobre, ako sa vám páči v Stupave? Boli ste tu už niekedy na takýchto veľkých podujatiach, ako sú majstrovstvá Slovenska? Keďže sú prvýkrát, tak asi nie, ale čo sa týka organizácie, ako ste spokojné? Tak samozrejme prístup veľmi dobrý, všetko je zorganizované ako má, atmosféra je taká ako má byť, športová a sme spokojní veľmi. Sme spokojné, je to super a určite dosiahneme veľmi dobré výsledky. Ďakujem vám za rozhovor, dievčatá. Držím vám palce v ďalších zápasoch.